Ahojte priateľa, srdečne vás pozývam. Poďte spolu s DHZ Koromľa podporiť dve super devčatá, Danku a Hanku. Športovo-zabavné podujatie sa uskutoční 9.6. o 14.30 v areáli 2. základnej škole Komenského 12 v Sobranciach. Teší sa na vás DHZ Koromľa s ukážkou našej techniky a môžete sa tešiť aj na penovú show. Teší sa na vás DHZ Koromľa.